Takže pre všetky možné aj nemožné. Takže Mazda 323 GTX jazdia sa takisto kategóriu A4. Igorko Osval, štartové číslo 419 momentálne na trati. A my tu máme ďalší z Bavoráčikov. Štartové číslo 418, 330D, Tomáš Šovič alebo Svibic. Tak to tu je napísané, hádam sa nedokončené meno. No a Peťko Ponec so štartovým číslom 501 je už nachystaný hneď za ním na Pegine 106 GTI. Chlapci, môžete ísť kľudne, keď chcete s tými rýžovými nákypmi, není problém časomerať, či si to prehodia, aby sme to tam zbytočne neblokovali. Takže Levická CRX-ka druhej generácie, štartové číslo 504, to znamená otvárame kategóriu E1, Matej Káčer, MMT Racing.